Volám sa Lucia Načinová, pracujem tu ako operátorka výroby. Pracujem tu od októbra minulého roku. Dostala som sa sem cez agentúru Athena, kde som sa po materskej dovolenke zaregistrovala a o niekoľko dní mi volali vlastne s tým, že majú pre mňa prácu. Tam, kde som chcela, prišla som na pohovor, vybrali si ma. Práca tu je náročná, ale dá sa na ňu zvyknúť. Príchod do práce bol vlastne, že ma zaučili moje kolegyne, s jednou z nich pracujem dodnes. Pracoviská sa menia podľa toho, koľko je práce. Buď sme na strojoch, alebo teda vykracujeme, čo je skracovanie vyradených plášťov. Výhodou pre mňa osobne je štvorsmena, kedy sa dá s majstrom aj s ostatnými dohodnúť, vlastne sa vám prispôsobia. Výhodami sú stravné lístky, máme zo pár prestávok, teda na obed, na kávu. Náročné bolo zvyknúť si hlavne na ranné vstávanie a na tú prácu, pretože tie dosky majú svoju váhu, takže nie je to jednoduché, keď robíte veľké a hrubé dosky. Nový zamestnanec by mal byť pripravený na prácu, hlavne v kolektíve, pretože je to náročné pracovať s veľa ľuďmi, ale na prácu si určite zvykne. Podľa toho, kde ho zaradia, je tu ťažšia práca, je tu ľahšia práca. Fyzicky to bolo náročné zo začiatku. Je to ešte niekedy náročné, keď je toho veľa, pretože my robíme 1400 dosiek za smenu, čo je teda dosť. Ale vravela som, zvykneme si na všetko.